veľmi mi odľahlo, lebo to bol dobrý odpal. Aj keď boli vlastne predĺžené odpaliska, nečakala som, že budeme hrať na prvej jamke z takých dlhých. Ale boli veľmi dobré a dúfala som, že to dopadne ešte lepšie. To bol prvý turnaj vlastne, čo som hrala medzi profesionálmi. Tak trénovala som intenzívnejšie a taktiež som bola veľakrát trénovať na ihrisku, vlastne v penalty, aby som ho vedela čo najlepšie zahrať a dostať sa aj z takých nie úplne najlepších situácií. Som spokojná, ale aj tak mohla byť tá hra stále lepšia, vždy môže byť. Tak hralo sa mi veľmi dobre, bolo to iné s tými profesionálmi zažiť ako to je úplne iný golf, aj keď vlastne tí naši hráči, už čo ja hrávam, s nimi na SKG-čkových turnajoch hrávajú na takej úrovni skoro ako tí profesionáli, ale boli to veľké skúsenosti a veľmi dobré skúsenosti a ja som si to užila. Podľa toho, kto, si myslím, že je kedy užitočný, ale mne väčšinou pomáha kedy ako len taká mentálna podpora. Tak bolo to prekvapenie pre mňa, nečakala som, že túto kartu dostanem, ale bola som veľmi rada za to, lebo tento rok sa mi darilo a myslím si, že tá sezóna ešte bude aj dobre pokračovať. Možno by som poďakovala za túto kartu a vlastne možnosť hrať na tomto turnaji a taktiež aj penalty Golf Resort za to, aké dobré podmienky pripravili na ihrisko a organizácia bola skvelá.